Čauko, vítajte v ďalšom videi a dneska tu máme Need for Speed. Takže Most Wanted. Takže ja som to teraz začal hrať, lebo som si to kúpil len teraz. Ale mám s tým už také malé skúsenosti, takže máme tu Aston Villu. A ideme stop vacinou. Take break to drift. Rap. Oh my gosh, the freestyle. Oh. Potom si urobíme niekedy ničiteľ. Terminator. Čau. Stavkou. Áno, svapneme si autíčko. Červené, dobre, 5 giga. What the fuck? What the... Počkaj, nie, kávičku, nie! Ja som chcel zničiť kávičku. Takže tu máme ďalšie autíčko, Porsche. A ideme závodiť. Takže máme tu náš prvý závod a hente nás predbieha. Ale my ho dáme dole. Kúkajte, jak do ňoho narazíme teraz. Ježiš, tak sme obehli, ale aj tak sme prví. Čau. Kúkajte, ak sa mu to zdvihlo, to je niečo nové. Porsche. Ale ideme šialene rýchlo. A ja som Terminator. Kvetinár. Terminator. Všetko ničím. Skúsime to. Jumping! Ty kokos, Terminator som. Ste sa to povedali 100 000 krát. Som Terminator. Jak som to sundal, ty kokos. No, vyhrali sme 1 minúta. To môžeme to sledovať. Uvíno. Počkaj, ešte nie, ešte hráme, pardon. Makarena. Ježiš. Dobre, takže sme si odomkli turbo a nové ako gumy, ale ideme znova závodiť. Takže ideme na ďalší závod. Čisto to tak si obehneme uličkou. Malú. Terminator. Ničiteľ mýtov. Dobre, ideme ničiť. Bum! Bum, šakalaka, bum. Bum, bum, bum! Šame nový. Kúkajte na to drift. To bol drift storočia. Vidíte, tu máme to turbo. Ja som to nevidel. Priznávam sa, že ja som bol slepý a ja som to nevidel. Diga na to. Ledvo sa to kýve. No, kýve sa to, ale všetci... Bla. Prejdem si od limit. Dobre, ideme si opraviť autíčko. Svapili sme autíčko. Zatiaľ nás nenaháňali, ale máme pekné červené Porsche 911, že? No, Subaru. Ale nie Subaru. BAM! 3, 2, 1. Ty kokos, jak som išiel. Aha, čau. Terminator. No čo me pomenáte nás? Pomenáte. We on the trail. Buzina. Čo je to? Suzuki. Evidence. Kúkajte, jak to súdom. Modré. Počkaj, my sme to prebehli.
ľudí sme to prebehli. Mírne dýmové. Dobre, ideme na ďalší závod. A už sme na ďalšom sayonara. A Mitsubishi ASX. Sayonara. Mitsubishi. No je to, Subaru. Aha, máme ho. Teraz odrbíme troška. Bum. Slam takedown. Takedown sme dali. A ty čo chceš? Bum, slakedown. Takedown. Musíme byť druhý. Nie, musíme byť 6. Nie, 7. Firma Suzuki. Už ho za chvíľku ho máme. Vidíte, jak sa približuje. Máme ho, drgneme ho. Áno, slake, dáme takedown. Ty čo chceš, dovidenia. Takedown. To je naše takedown. Teraz tak pribrzdíme troška. A nemusíme ani. Kde je Ček? Heck. Ty kokos. Wow. Tu robili sme taký drift. Ale ty kokos 500 metrov tu od nás. Na oranžové Porsche. Gogové Porsche. Toto je gogové Porsche. Aby ste nevideli. Gogové Porsche! Dobre, musíme ísť takto. A teraz turbo. Dobre, 5 giga sme dostali. Čo to je? 5 gemov. 5 gemov. To je 5 gemov sme dostali. Wow! To je extra. To som dostal na Vianoce 24. kde 12.2015. Wow. A otvoril som to o polnoci. Finish. Sme prví. Dobre, takže ešte by sme mohli stihnúť nejaký jeden závodík. Takže ideme na ňo. Len čakajte chvíľku. Dobre, takže ten je od nás 2 mile. Takže, ale pozor, to bude prudká zatačka, ktorú sme zvládli. Budete tu odbočiť. Na hard nejdeme to. Hen to bude medium. Som zistil. A ideme už. Ešte jedna prudka. Wow, to je asi jednosmerka, nie. Dobre. Wow. Dobre, tak ja už tam dojdem na ten závod. Práve mi tu nabehla taká dobrá pesnička a práve som nabúral. Už to si skočil. Dobre, takže počkajte. Ty kokos, ja sa... A to už je od nás 3 kg, to máme. Počkajte, aký drift. Dobre, takže ideme na ten ideme na tie preteky. Dobre, takže máme tu už v tomto poradí tretie preteky a som posledný. Som 8. Joj, tak toto poznám. Ježiši, ty kokos! Joks! A ty čo chceš, Nissan? Ja som vás tu poobieham. Ja. Ty kokos! Toto je drsné. Takže
on nás vytlača, ale... Ježiš, toto je... Hýbaj už, ach. Toto bude na drsno a na dlho. Hop. Mám Audina, takedown. Sme tretí. Stačí, aby sme boli druhý, lebo toto je medium a medium je ako pre mňa hard. Bo prvýkrát to hrám, ale mám s tým už nejaké skúsenosti, lebo môj bratranec má Xbox a takúto istú hru má tiež. Hen toho prvého asi dáme dole, dáme mu takedown. Tak nie asi, dobre, obehli sme ho bez takedownu. Tu nevadí. Ježiš. Komu, ja som išiel dole, išiel. Rýchlo chod takto. Bože, ja som odbočený. Ja som Dilino. Ale nie som Dilino. Aha, ale som štvrtý. Ajaj. Musíme byť tretí aspoň. Nie. Hýbaj to. Finish, sme druhý. Jo. Sme druhý. Dali sme to. Sme druhý aspoň. Aspoň, že sme druhý. Takže ja si tu ešte vyfintím autíčko. Kuzmontis. Však to je dobre. Shankar, Maserati a Audinu máme. Dobre. A Races New, to už je hardcore. Dobre. Tak, dúfam, že sa vám moje videjko z Need for Speed páčilo a dneska som dostal vysvedčenie samé jedničky a takýto pekný náramok, že Slovakia tým. Dobre, takže dajte like. Čau.